Vítajte u našeho nového videa a toto video bude Poketzlav #1, tak poďme na to. A teraz by som sa vám tu chcela povedať nejaké veci, informácie, ďakujem, ako to bude s videami cez leto a tak. Takže chcela by som vám ako prvé poďakovať za presahnutie 5 odberateľov. Vieme to proste málo, ale už je tam 6 alebo 7 a za 10 urobím giveaway, ale taký veľký giveaway. A prosím, môžete písať proste nejakým ľuďom, alebo proste, že nech mi môžu dať odber a tak. A tak. Ďakujem. A ospravedlňujem sa stúna za to prádlo, čo to myslí, že to takto no, takže tak. Ďalej by som vám chcela povedať, že cez leto idem do 2 táborov a ideme na dovolenku. Z tábora vlogy nebudú, ale možno z dovolenky nejaký natočím a idem proste k babkám, k ockovi a tak. Pôjdem na Santube a bola som na youtuberingu. Ďakujem holči, vlastne dievčati, čo prišli sa mnou odfotiť a tak. A budem na Santube v Bratislave 4. alebo 3. júla, teraz si nie som istá, bude to dole v popisku videa a tak. Takže pozrite sa na to, kúpte si stupenku a možno ma budete vidieť. Takže tak, potom by som vám chcela ešte povedať jednu dôležitú informáciu, že musím pretočiť videa. Došli mi všetky videá, čo som proste mala pretočené, aj ten big haul, teraz čo som vydala, myslím, v nedeľu, som vydala to video, takže musím to rýchlo všetko pretočiť a ja neviem proste, čo mám pretačať, ale asi dám top vychytávky na leto, ale ešte neviem proste, ja ešte niečo vymyslím. Tak. Ďalej by som vám chcela ešte jednu vec povedať, že bude dole v popise kanál Love My I Love You, bude dole v popise a dajte mojej kamoške prosím odber, takže bude, ďakujem, bude dole v popisku videa. Ešte by som vás chcela poprosiť, aby ste mi na Ask písali nejaké otázky a nejaké proste veci, čo by som mohla urobiť, lebo chcem natočiť Ask a to by myslím, že bavilo asi každého. Takže prosím mi píšte tu dolu do komentárov alebo na Ask, ktorý bude dole v popisku. A mám aj teda novú facebookovú stránku, bude teda dole v popisku a volám sa to menuje Love My Fans a niečo toto. A proste mám tu už aj nejakú vec, čo mám urobiť, ale jedna určite vám nestačí. To si nemôžem postaviť, takže dúfam, že ma dobre vidíte, dúfam. A ak nie, tak je to si tak no, takže dúfam, že teraz ma už myslím, že dobre vidíte. Takže myslím, že to by bolo všetko, čo by som vám chcela povedať. A všetky odkazy a všetky na Facebook, na Santube budete mať dole v popisku. A zatiaľ ahojte, majte sa!